Dobrý večer. Sme veľmi radi, že tu vidíme takýto krásne plný podnik. Tešíme sa, že ste tu dnes večer s nami. No a ja vás vítam pri našich ekonomických rečiach a dnes večer máme pre vás nachystanú takú dosť aktuálne trefnú tému. Asi ste ju už aj zachytili, ten názov. Volá sa to, že z cudzieho krv netečie. Kto nasadí poslancom rozpočtovú kazajku? Na to asi odpoveď sa hľada ťažko, ale my sa o to dnes večer pokúsime. Našim hosťom je pán Viktor Novisedlák, ktorý je výkonným riaditeľom Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. S tými kazajkami tam by ste mohli začať šiť, nie? No a moderovať a diskutovať bude náš kolega z INES Radovan Ďurana. Ďakujem, Vinka. Ešte raz dobrý večer. Vy iste viete, že sa venujeme verejným financiám a zvlášť deficity a zvyšovanie daní nám leží v žalúdku, ale mám taký pocit, že to, čo sa teraz odohráva v parlamente, je niečo unikátne, bohužiaľ nie v dobrom slova zmysle. A chcel som, aby sme mali túto debatu s Viktorom aj kvôli tomu, že veľa ľudí na jednu stranu poriadne nevie, čo všetko robí rozpočtová rada, že to nie je len dlhová brzda. A aj kvôli tomu, že sa častokrát vo fórach objavujú také rôzne hlášky a dokonca aj niektorí ministri sú takí, ktorí sa vymedzujú voči rozpočtovej rade. Ja si myslím, že je to nefér. A s Viktorom sa poznáme už určite viac ako 10 rokov, ale neviem, koľký z vás poznajú Viktora, preto by som ťa, Viktor, v úvode chcel poprosiť, že by si niečo povedal o svojej histórii, kde si vlastne začínal a ako si skončil v rozpočtovej rade. Ďakujem pekne za uvítanie. Ja som milo prekvapený, že je vás tu toľko. Preto len téma verejných financií, nie som zvyknutý na to, že by to bolo také, povedal by som, takou bežnou témou, ale chápem, že pokiaľ sa ide, tak ako bolo avizované, že ideme sa posťažovať na vládu, takže to je také rukolapné. Čo sa týka mňa, už som teda evidentne dosť starý, lebo musím ísť do histórie, Ale možno aj pre pochopenie toho, že čo budem rozprávať, je, že ja som začínal na ministerstve financií v roku 2003. Ja som tam strávil solidných 9 rokov, takže zažil som pár ministrov, pár štátnych tajomníkov. A po tých 9 rokoch som vlastne v roku 2012 som bol oslovený, teda aby som bol pri začiatku teda Rady pre rozpočtovú zodpovednosť ako výkonný riaditeľ, vtedy som teda tam. Takže to je asi toľko v mojej histórii. No. Takže v tom, na ministerstve financií si bol v IFP? Áno, na ministerstve financií som bol v podstate v období, kedy Inštitút finančnej politiky v podstate existoval v nejakej podobe, ale vlastne v tom roku 2003 tam prišiel Ľudo Odor, ktorý vlastne dostal mandát zreformovať Inštitút finančnej politiky, aby sa tam dostali ako keby taká osviežiť to, aby sa tam zavedli nejaké moderné analytické nástroje, takže celé sa to prekopalo a v podstate ten formát Inštitútu finančnej politiky vlastne trvá až doteraz. Takže to boli tie začiatky. Ja som tam začínal ako študent, potom som plynule prešiel, som bol na oddelení daňových príjmov a fiškálnych analýz, takže v podstate aj dlhodobá udržateľnosť sa rozvíjala už vtedy. A takže prirodzený taký vývoj aj z toho backgroundu môjho vlastne vyplynulo, že tá Rada pre rozpočtovú zodpovednosť je teda taký prirodzený mm-hmm. krok, lebo už človek má navnímané, že čo sa na ministerstve financií deje, akým spôsobom, a tak je dobre vedieť tieto informácie, keď človek je zase na tej druhej strane, že ich má kontrolovať, takže ten know-how je dôležitý. A to, čo chcem povedať, je, že vlastne v tej oblasti je veľmi málo ľudí, ktorí sa rozumejú. Nie je to o tom, že by ja som bol nejaký výnimočný, ale naozaj tá fiškálna politika, verejné financie z toho analytického pohľadu, tak to je niečo, čo sa ani na školách v tom čase veľmi nejako nevyučovalo, a hľadať ľudí a motivovať, aby sa venovali rozpočtu a verejným financiám, bolo v tom čase veľmi ťažké. Teraz je to trošku lepšie,
ale není to zvyčajne prvá voľba ľudí, čo je trošku sklamané. No, ako vidíte, toto je živý príklad, že 20 rokov sa dá venovať verejným financiám. A Viktor, bol si vlastne pri obnove IFP, bol si pri založení RRZ, prvé trvalo 10 rokov, druhé trvá už 11 rokov, čo máš v pláne ďalšie? Na to som nerozmýšľal ešte. To, čo mňa fascinuje, je, že naozaj ten svet verejných financií je tak rozmanitý, že tí politici vedia prekvapovať zo dňa na deň, že človek príde do práce a vlastne netuší, ako sa to vyvinie. Keď to bolo na ministerstve financií, to bolo, to naozaj človek prišiel a do dvoch hodín odrazu niečo, hej, že bolo treba niečo riešiť. V rade to bolo zo začiatku trošku pokojnejšie, predsa len sme vznikali, bolo treba vybudovať nejaké aparáty, ale čím dlhšie sme na trhu, tak to poviem, tak tým viac sa od nás očakáva aj tie reakčné časy, takže teraz je to už tiež pomerne aj u nás dynamické. A koľko vás tam je? Aktuálne je nás okolo 30 už, čo už je pomerne slušný počet. A v podstate ten ďalší rozvoj, my sme do roku 2020, my sme sa držali okolo 15, teraz je nás už 30 a práve kvôli tomu, že ten dopyt po nejakých našich výstupoch narástol, a vznikli nejaké ďalšie povinnosti legislatívne, tak na to, aby sme to vedeli doručiť, tak bolo potrebné posunúť tú kapacitu. Ja sa spýtam, komu hovorí niečo slovo SimTask? Zvinite ruku. Dúfam, že všetci, ktorí odídete z tohto stretnutia, sa pôjdete pozrieť na tú podstránku, pretože Viktor, povedz. SimTask je mikrosimulačný model daňovo-dávkového systému. Je to vlastne taký, my ho používame na kvantifikáciu dopadov zmien v daňovej legislatíve a v dávkach na domácnosti. Je to svojím spôsobom, v tom čase to bola unikátna vec, čoraz viac to používa aj Inštitút finančnej politiky, nie sme jediní, ktorí robia mikrosimulačné, ale to, že sme to dali na web, je práve to, že sme chceli dať možnosť, aby tie najbežnejšie všelijaké návrhy, ktoré kohokoľvek napadnú, aby si mohli vyrátať nielen aký je dopad na verejné financie, ale aký je to dopad na domácnosti, lebo to je tá dôležitá časť, ktorá väčšinou absentuje v tých debatách. Ja ti do toho skočím, takže keď budete pri pive viesť debatu a niekto povie, ja by som to vyriešil 25% DPH-čkou, tak v tom modeli on si za 7 sekúnd vám ten model spočíta, čo sa stane s deficitom, keď zmeníte túto sadbu. Čo sa stane, keď zvýšite daň z príjmu právnických osôb na 79%? Alebo čo sa stane, keď zvýšite tieto dávky a on ten model to zároveň prepočíta aj na príjmové decily domácností, takže vidíte, kto bude ako benefitovať a kto ako na tom bude tratiť. Takže na také hranie sa s politickým programom, a ja to vždycky hovorím tým stranám, že vlastne každý svoj politický program by si mali otestovať v tom modeli a môžu to tam rovno napísať, koľko by z toho bolo. No dobre, vravel si, že teraz je tvoja práca tiež prekvapivá a ja si tak námatkovo spomínam, odmena za očkovanie, daňový bonus 140, teraz máme najnovšiu pecku 500 eur za účasť vo voľbách. Čo boli pre teba najväčšie pikošky? Čo ťa fakt posadilo do stoličky? To je ťažko takto vyberať, hej, ako myslíš teraz v poslednej nejakej éry. Ja vždy hovorím, že mňa už malo čo prekvapí, ale vždy poviem, že aj keď prídu k nám noví ľudia, hovorím, že politici vždy vedia prekvapiť. Vždy. To je niečo, čo vy neviete predvídať. A napríklad tá posledná 500 eurovka za tie voľby, to bolo niečo veľmi, veľmi špecifické. To by ma nenapadlo. Lebo všetky tie ostatné zadarmo, zaočkovanie, motivácia, hoci čo iné, to sú bežné politiky, len bledomodrom, hore, dole a menia sa len sumy. Ale za voľby to je taká špecialita. Dobre, to znamená, že politici ako zlepšujú vašu schopnosť predvídať a podobne. No a teraz prejdeme k tomu, kvôli čomu som vás sem volal, pretože otázka je, ako nasadiť politikom kazajku. To znamená, aby nemohli len tak s hociakým návrhom prísť a zvyšovať deficit, prípadne dlh. My už máme dlhovú brzdu, to už všetci poznáte, už má koľko 10-12 rokov. Dlhová brzda je pomerne
jednoduchá vec, ktorá sa dá napísať na jednu stranu a má jasne stanovené pravidlá. V podstate od jej spustenia sa ju nedarí dodržiavať. Presne tak. Áno, nedarí sa ju dodržiavať a ten hlavný dôvod je, že ona si tak, ako keby, keď sa písal zákon, tak tá dlhová brzda je v ústavnom zákone. A keď sa to písalo, tak všetci mali pocit, že ústavný zákon, že je to niečo také... Nedotknuteľné. Áno, a že je to také znešené, že je to ústavný zákon, že to musia všetci rešpektovať. Tak, že ten rešpekt k tej ústavnosti sa predpokladal. A preto aj tie sankcie, ktoré tam boli v tej dlhovej brzde, boli písané najprv mäkšie a potom sa to sprísňovalo. A problém je, že tie prvé sankcie, keď vysvetlím len, že to tam je nejaké 10-bodové pásmo, toho dlhu je, a keď vstúpite do tých prvých pásiem, tak sú nejaké sankcie, že musíte predložiť nejaké opatrenia vláda, musí niečo deklarovať parlamentu a podobne. A že oni sa riešili formálne, že reálne tie opatrenia neprichádzali na znižovanie dlhu. A tým pádom sa to tak hralo, že poslal sa papier a bola vybavená vec. Tie prísnejšie sankcie od toho tretieho pásma, tak to sú tie vážne, ale tým sa darí sa im vyhýbať, a to tým, že sa vlastne vždy mení vláda. To ináč bol dôležitý krok, keď Matoviča nahradil Heger, tak sa čiastočne upravilo programové vyhlásenie a podľa zákona nové programové vyhlásenie znamená, že vláda zase dostane 24 mesiacov, kedy sa tá dlhová brzda neuplatňuje. Takže to bol veľmi pragmatický krok a teraz sme v situácii, keď dlh je okolo 60% a vlastne už sme v tom najvyššom pásme a vlastne v roku 2024 by už mala platiť aká sankcia? V roku 2024, keby sa nemenila vláda, nebolo nič, tak vlastne by bola tá sankcia, že by sa mal pripravovať vyrovnaný rozpočet, nerastúce výdavky. Keby sme mali vládu, tak by musela požiadať o dôveru. Takže sú to tie najprísnejšie sankcie. Naozaj, akože to kladivo v tej dlhovej brzde ako keby, že je. A problém je, že naozaj, že ten volebný cyklus má 4 roky, 2 roky z toho má vláda pauzu, pokiaľ sa mení programové vyhlásenie. To znamená, že v rámci voľby, nie je to naviazané na voľby. To treba povedať, že to bola svojím spôsobom chyba, keď sa robil ten zákon. Len sa to nepredpokladalo, že sa to až dospojíme do tohto štádia. Takže tým, že sa to je viazané na programové vyhlásenie vlády a vláda sa môže v rámci volebného obdobia meniť častejšie, tak tým pádom vždy dostáva 24 mesiacov a sa posúva tá účinnosť tých najprísnejších sankcií. No a teraz ministerstvo financií bude musieť pripraviť vyrovnaný rozpočet alebo nie? Pretože ho musí predložiť povedzme v septembri do vlády, tak ten rozpočet bude vyrovnaný alebo nie? No spočítajme si to. Voľby sú 30. V podstate 5. 6. mája, vlastne keď sa skončia tie výnimky, tak by sa spustia tie sankcie a vláda a ministerstvo financií by malo pripravovať ten rozpočet. Takže oni ho budú pripravovať a mali by ho asi pripravovať. No. Lebo máte tam na stôloch aj tie štvorčeky s tou indikáciou, aký máme aktuálne vysoký deficit, že tých 8 miliard deficitu je porovnateľný s celkovými výdavkami na starobné dôchodky a porovnateľný s celkovým výberom DPH. Takže teraz si skúste predstaviť, že ste minister financií a máte pripraviť vyrovnaný rozpočet a zároveň viete, že tých výdavkoch neviete seknúť 8 miliard a v daniach nedokážete vybrať 8 miliard. Takže toto bude extrémne ťažká úloha. Áno, bude to ťažké, ale vieme, že sú voľby, nové programové, takže na konci dňa ja predpokladám, že sa z toho nejako vyklúčkuje. Dobre, ja si to predstavím tak, že sa budú paralelne pripravovať obidva rozpočty a ten vyrovnaný rozpočet bude mať a získame dodatočné príjmy, ktoré nebudú kvantifikované a to bude celé. Ale z volieb vzíde nová vláda a tá zase dostane 24 mesiacov na to, aby kým začnú platiť tie sankcie. Dobre, poďme ďalej. Kľúčovým termínom v celej tejto veci, a ty už si to spomenul, je udržateľnosť. Dlhodobá udržateľnosť financií.
všetci si vieme asi predstaviť, že udržateľnosť je niečo v tom zmysle, že deficit zrazu nebude 10% HDP, náš dlh nebude 230, ale že to budú nejak priateľné čísla a my si budeme vedieť požičiavať. To je kľúčová vlastnosť vlády, či si vie požičať alebo nie. A vy tú udržateľnosť ste schopní spočítať. Ako sa to počíta? Alebo riziko udržateľnosti? Pod tou udržateľnosťou si treba možno tak širšie predstaviť, že vláda skôr či neskôr bude čeliť nejakým šokom. Tak ako sme sledovali COVID, ako máme teraz energetickú krízu, vojna hneď za hranicami. A tá dlhodobá udržateľnosť verejných financií je o tom, že by sme mali zohľadniť tie možné rizika do budúcna s nejakou pravdepodobnosťou, že nastanú. A tá pointa, ktorá história nám ukazuje, že politici veľmi radi do rozpočtov a do svojich plánov dávajú tie pozitíva, keď vedia, že niečo pozitívne príde, ale keď im poviete, že môže prísť niečo negatívne, tak to do rozpočtu nedáme, to dáme až vtedy, keď sa to stane. A preto ten koncept dlhodobej udržateľnosti treba rozvíjať, aby sme ukazovali naozaj aj tú stranu negatív a pokúsili sa to kvantifikovať a opakovali to politikom, že treba sa pripravovať na tie šoky a hlavne na také šoky, ktoré povedal by som, že súkromný sektor, alebo že sú tak rozsiahle, že ten súkromný sektor práve vtedy potrebuje ako keby, že tú akciu vlády. A vláda by mala mať ten vankúš na to, aby vedela zasiahnuť a keď odznie ten šok, vyhladí, tak aby odišla z toho a zase by fungoval svet normálne. Ako to rátame? Preto hovorím už zošiska. Preto hovorím takto zoširšia, lebo my v súčasnosti nevieme kvantifikovať úplne všetky veci, ani to v tej našej udržateľnosti nezohľadňujeme úplne všetko. To, čo je také najmarkantnejšie a to, čo ste možno aj vy zachytávate, je starnutie populácie. To znamená, že my sa pozeráme na to, že zoberieme demografický vývoj, pozrieme sa, ako máme nastavenú legislatívu a že ak politici nič iné neurobia, a vieme, ako bude predpokladáme nejaký ekonomický vývoj dlhodobý na horizonte 50 rokov. Ak si namodelujeme príjmy výdavky vlády na najbližších 50 rokov, zohľadníme demografiu, výdavky na dôchodky, na zdravotníctvo, dlhodobú starostlivosť, tie veci, ktoré sú naviazané na demografiu, tak nám vyjdú deficity a dlhy. A z toho vypočítame teda, že či máme problém alebo nemáme problém. Čiže vy viete povedať, že alebo máte model, ktorý hovorí, že v roku 2040 my, Husákové deti, nastúpime do dôchodku, prestaneme platiť dane z príjmu a zároveň bude narodených menej detí, ktoré bude poberať menej prídavkov a zároveň predpokladáte nejaký ekonomický rast, rast priemernej mzdy, to znamená, že ten zvyšný milión chudákov, ktorý bude robiť na môj dôchodok, bude platiť takéto dane a takéto odvody. Áno. A čiže odhadnete výdavky, odhadnete príjmy a z toho vám vyjde deficit. Áno. A máte 50 rokov deficitov a na základe tých deficitov vlastne hovoríte, že za 50 rokov bude dlh takýto. Presne tak. A koľko to vychádza teraz? My sa snažíme, lebo tá suma dlhu vychádza v stovkách percent HDP. Sme momentálne v neudržateľnej situácii. My preto sa snažíme ten dlh preniesť ako keby do súčasnosti a počítame tzv. Ukazovateľ dlhodobej udržateľnosti, ktorý hovorí, koľko musíme urobiť teraz, budúci rok, aby sme boli udržateľní a ten dlh neprekročil 50% HDP, čo berieme za nejakú takú udržateľnú dobre, že vieme s tým žiť. To znamená, že to, čo teraz hovoríme, že ten indikátor je vyše 5% HDP, to znamená, že musíme urobiť takmer 6 miliard eur opatrení na to, aby sme mali udržateľné verejné financie. Hej, čiže deficit by mal byť menší o 6 miliard. To, čo je teraz 8 miliard, by malo byť ideálne 0 alebo až 2 miliardy môže byť ten deficit. A pri takomto deficite ten ekonomický rast dokáže znižovať podiel dlhu na HDP. Tak. A toto je tých 6 miliard je proste tak obrovská suma a nám vychádza tak vysoký dlh, že vtedy teraz hovoríme, že je vysoké riziko, že to nevyjde. Tak. Ak niečo neurobíme, tak svojím spôsobom v nejakom bode
tak sa použiť slovo zbankrotujeme, ale už sme, aby ste si to predstavili, v nejakom bode tie finančné trhy, lebo to, čo povedal Radovan, že štát si musí vedieť požičať na to, čo sľubuje, v nejakom bode povedia, že nie. No a teraz príde minister Krajniak, ktorý povie, v dlhovom horizonte budeme všetci mŕtvi. Mňa 50 rokov nezaujíma. Takže potrebujeme nejaký nástroj, ktorý by tých politikov donútil k tomu, aby skutočne prijímali opatrenia, ktoré by tú udržateľnosť zlepšovali. Čo to je? Ten nástroj sú výdavkové limity, ktoré ako keby, že prevezujú ten pohľad na tú dlhodobú udržateľnosť, že chceme sa dostať niekam s tou dlhodobou udržateľnosť, chceme mať udržateľné verejné financie, ale zároveň by sme mali vedieť, čo to znamená pre aktuálny rozpočet, pre to strednodobé horizont, v ktorom politici existujú. Lebo strednodobí sú 4 roky. 3-4 roky, 4 roky. Ideálne teda, keď sa bavíme o vláde, tak aby vláda, keď príde na to volebné obdobie, aby vedela, že teda parlament, vláda na tie 4 roky, aby vedela, že čo majú urobiť, plus minus, aby boli na tej trajektórii, že chceme mať udržateľné verejné financie. Tak a tento rok, vlastne koncom minulého roka, bol nakoniec schválený zákon. To nie je ústavný zákon. Je to obyčajný zákon. Limity sú obyčajný zákon. Limity sú obyčajné. Tak. A bola tu taká debata o slovenskej finte, to ste určite zachytili. My ten zákon o výdavkových limitoch sme museli prijať, pretože to je bola jedna z podmienok čerpania jednej splátky z plánu obnovy. A ten zákon bol napísaný, ale odohrávala sa láskavá diskusia medzi ministerstvom financií a rozpočtovou radou, priateľská, a zákon nebol prijatý. Ohrozená bola splátka z plánu obnovy. Nakoniec bol prijatý, ale potom prišla slovenská finta. My ten zákon príjmeme, ale nebude platiť. Ako to dopadlo teda? Možno upresním trošku. Ten zákon bol prijatý, myslím, že v apríli 2022. A potom bola debata. Zákon predpokladal, že sa musíme dohodnúť s ministerstvom financií na metodike, na nejakých takých detailných postupe výpočtu. A ministerstvo financií blokovalo práve tú dohodu. A keďže sme nemali dohodu, tak sme nemohli vypočítať limity a čakalo sa teda... Ja vnímam, že tam boli dva faktory. Výdavkové limity, či chceme, či nechceme, tak obmedzujú vládu v tom, že čo môžu robiť. V momente, keď sú vypočítané, je jasné, aký je limit výdavkov a dáva im nejaký strop. To znamená, že keby boli limity už v júni, tak viac menej odvtedy všetky tie opatrenia, ktoré prijímala vláda potom, tak už by spadali pod ten limit výdavkov a museli by hľadať aj financovanie z toho opatrenia. Takže preto sa to je jeden faktor, prečo. A druhý faktor, ktorého sa obávali, a to bola tá kríza, nejaká neistota, že tie limity vlastne im neumožnia byť flexibilní dostatočne, tak preto si povedali, že teda je uniková klauzula a naviazali to na nejaké európske pravidlá. A jednoducho to vyplí, že v roku 2023 sa nebudú uplatňovať. Dobre, poďme teda, on je to vlastne limit verejných výdavkov. Niekedy sa rájú výdavkové limity, ale reálne je to vlastne limit verejných výdavkov. Tak on je vypočítaný aj na rok 2023. Je to 41 miliard eur. A poďme sa prejsť, ako sa k tomu číslu dostaneme. Skúsme nejak krok za krokom, nemusí to byť úplne so všetkými výnimkami. Ten základný bod, z ktorého vychádzame, je, že my vyrátame, aká je dlhodobá udržateľnosť verejných financií, aký je ukazovateľ dlhodobej verejných financií. Za tým je práve ten, aké sú príjmy, výdavky. Pokiaľ vláda nič neurobí, ako sa tie verejné financie budú vyvíjať. To znamená, že máme príjmy, výdavky, máme deficit a dlh. Na to my chceme, aby vláda zlepšovala dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Keďže sme vo vysokom riziku, tak zákon hovorí, že musí zlepšovať udržateľnosť o 0,5% HDP ročne. To znamená, že tam je tá požiadavka zákona, že musia smerovať k udržateľnosti nejakým tempom a vo vysokom riziku je to tých 0,5%. To je nejakých 550 miliónov eur v tomto roku. A to, čo je dôležité, je, že
nie všetky výdavky patria pod tie výdavkové limity. Že naozaj, že snaha bola zacieliť na výdavky, ktoré má pod kontrolou centrálna vláda, ja to volám. To znamená, že nie sú pod limitom výdavkov, výdavky priamo samosprávy, eurofondy, spolufinancovanie, úrokové náklady. To znamená, že nejaký vplyv ekonomického cyklu, že snaha bola odčleniť výdavky, ktoré vláda nemá tak úplne pod kontrolou, aby pod tým limitom boli naozaj tie veci, ktoré vláda nejakým spôsobom parlament ovplyvňuje. Respektíve pri tých samosprávach zase platí, že oni majú autonómiu a nemôžeme ich jedným šupom obmedziť zodpovedné obce aj nezodpovedné obce kvôli tomu, že centrálna vláda vymýšľa rodinnú politiku. Áno, to sedí. Zároveň ale treba povedať, že vláda zase zodpovedá za celkový deficit verejných financií, že ak by samosprávy uleteli nejakým spôsobom, tak vláda nesie ako zodpovednosť za to, že tie samosprávy uleteli, takže tie limity ex post musia reagovať na to, keď sa v nejakom inom subjekte stane nejaký takže problém. Keby sme boli v nízkom riziku, tak by stačilo znížiť alebo zvýšiť tú dlhodobú udržateľnosť o 0,25. Keďže sme vo vysokom riziku, takže to musí 0,5. Takže vy zistíte vlastne, aký je aktuálny stav, keď sa nič nemení. To je vlastne predchádzajúci rok, 2022. Keď rátam, berie sa aktuálny rok. Aktuálny. Znamená, v tomto prípade, keď sme rátali na rok 2023, tak sa bral aktuálny rok 2022. Odhadná rok 2022, východisková situácia a rátame. Áno, takže za rok 2022 zistím dlhodobú udržateľnosť. A teraz mám predpoklad rozpočtu na rok 2023, kde mi vychádza nejaký schodok. A ten výdavkový limit vlastne hovorí, že ten schodok sa musí o niečo znížiť. A potom sa k tomu prirátajú príjmy štátu a na základe toho, tá príjmy štátu okrem príjmov samospráv, a na základe toho sa určí ten limit, že sa spočítajú tie príjmy a ten povolený schodok. Tak? Tak. Možno, že aby to bolo ešte jasnejšie, lebo toto je taká špecifická situácia ten rok 2023, lebo limit výdavkov sa má rátať vždy na začiatku volebného obdobia. Že to je dôležité si uvedomiť, že vždy, keď príde nová vláda po parlamentných voľbách, my chceme, aby si prebrala, aby každý vedel, v akom stave preberá verejné financie. To znamená, že to je ten bod, že my musíme do tých 30 dní urobiť správu o dlhodobej udržateľnosti a vypočítať limit výdavkov v momente, k momentu, v ktorom vláda preberá žezlo. Aby vedela, že v akom stave sú verejné financie a aby zlepšovala tú udržateľnosť od tohto bodu. To znamená, že ak odovzdá predchádzajúca vláda v nejakom zlom stave, tak my nechceme od nej, aby skokovite robila nejaké rošady, ale aby tým postupným tempom zlepšovala tú udržateľnosť. Dobre, takže keď v septembri zvolíme vládu, tak ona si schváli nejaký rozpočet a bez ohľadu na ten rozpočet vy vypočítate tú udržateľnosť v apríli podľa skutočnosti za rok 2023. Udržateľnosť robíme do 30 dní. Do 30 dní. Do 30 dní po zvolení. Po zvolení. Aha, takže to už bude teraz na jeseň. V momente, keď bude programové vyhlásenie vlády na jeseň, čo neviem, či bude kedy, október, november, uvidíme, že čo sa stane, tak vlastne od tohto momentu sa spúšťa celý proces. Dobre. A zoberme si tento rok. Limit výdavkov je 41. Takže znamená to, že ak by, že môže vláda minúť viacej, čo sa stane, keď minie viacej? Preto je to cielené na volebné obdobie, pretože aj objektívne je niekedy problém sa trafiť do tých 41. Predsa len akože nemáme všetko pod kontrolou, ani ministerstvo financií, akokoľvek sa bude snažiť monitorovať, môže to prešvihnúť. Prešvihne to, nič sa nedieje. Keď to prešvihne, zoberieme jej v ďalšom roku. To znamená, že je tam možnosť ako keby presunutých vecí medzi rokmi. Samozrejme, my to vyhodnotíme, že či prešvihli, neprešvihli. A keď prešvihli, tak im to zoberieme v ďalšom roku. Samozrejme, nemôže prešvihnúť to zase ďalší rok, to by sme sa nedopracovali nikde. Takže keď 2 roky za sebou prešvihne príliš veľa, tak potom už je tam nejaká sankcia, to, že musia požiadať o dôveru v parlamente, pretože nespravujú tie financie dobre. Dobre, tak keď budeme mať teraz nového premiéra, ktorý povie, v roku 2024 sme mali vyššie daňové príjmy, musíme sa podeliť s ľuďmi, tak ak
môže toto povedať, keď platí, respektíve takto, platí to už hneď ten potom prvý rok, v 24. bude platiť ten limit na tú vládu, alebo má rok voľno? Bude na ňu platiť. Bude. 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 Takže môže on povedať, máme vyššie daňové príjmy, ideme sa podeliť? Povedať to môže, ale nebude môcť minúť tie peniaze. Nebude môcť minúť. A keď si povie, musel byť proti zákonu, keby to reálne chcel minúť. Alebo inak to poviem. Keby povedal, prídavok na dieťa 60 eur, vážený, to je málo, vážený, musí to byť 100 eur, tak môže to urobiť len vtedy, ak povie, kde na to zoberie, zvýši dane? Áno. Môže to povedať, ale musí nájsť peniaze niekde inde v rámci výdavkov, že musia to preskúpiť, alebo potom môže prísť povedať, že chceme zvýšiť dane, aby sme mohli financovať tieto výdavky. Preto ten aj pojem limit výdavkov trošku zvádza, že tie výdavky sa nedajú nejakým spôsobom zvyšovať. Oni sa dajú, ale musia robiť úpravy v daňovom systéme, že ak si zoženú viac príjmov, môžu ich aj minúť. Dobre, a teraz čo keď budúci rok bude v parlamente stále jeden známy poslanec z okolia Trnavy a príde s nejakým novým námetom a dá ako poslanecký návrh. Môže parlament taký návrh prijať, ak on nebude zároveň krytý? Je to nastavené tak, že v podstate môže. Vláda je zodpovedná za plnenie limitov. To znamená, že vláda Čiže by mala... Čiže vláda cez svoju väčšinu v parlamente by to mala stopnúť s argumentom, nemôžeme to prijať. Áno, lebo nakoniec tá vláda, ktorá má podporu parlamentu, bude trpieť tým, že musí sa vysporiadať s tou legislatívou. Aha, to je celkom zaujímavá situácia, lebo však budú môcť tí poslanci prichádzať s návrhmi a ukazovať, vidíte, vláda ani takúto dobrú vec nechce, teda parlament ani takúto dobrú vec nechce schváliť, pretože sa riadi tými limitmi, tými zlými limitmi. Ja som si pôvodne predstavoval, že ako aj ministerstva budú mať vlastne fixné limity, že to skončí niekde tu, že to budú mať na 4 roky nejak napočítané. Od tohto sa teda upustilo, alebo o tom sa ani neuvažovalo? Ja len upresním, že ten limit výdavkov schvaľuje na začiatku parlament. To znamená, že ak parlament pôjde s opatreniami a vláda sa musí s tým vysporiadať, tak vlastne parlament ide proti limitom, ktorý sami schválili vláde. Takže tam sa predpokladá práve to, že tá vláda má väčšinu v parlamente a že si nebudú robiť akože zle. Nejaký poriadok tam predsa len musí byť, lebo inak by to nefungovalo. Tá otázka, ktorú si mal teraz... Že či ministerstva budú mať fixné akoby prognózu nejak tých limitov na... Ten pôvodný zámer bol, že my sme vôbec napríklad ako rada nás nezaujíma, že či tie ministerstva budú mať nejaké svoje záväzné limity. Oni ich majú aj teraz nejakým spôsobom, len je to plne manažovateľné vlastne každoročne rokovaním o rozpočte. To, čo si myslíme, že možno, že je až zväzujúce, lebo ten zákon hovoril, alebo hovorí, že budú mať aj tie rezorty, tie limity na dlhšie obdobie. Len tam sa my obávame, aby to nebolo, že aby sa nestalo, že to bude tiež schvaľovať parlament, lebo potom tá flexibilita vlády pružne reagovať na tú situáciu, že realokáciu medzi rezortami je veľmi, veľmi obmedzená. Takže myslíme si, že to není úplne šťastné, že tá vláda by mala mať plnú kontrolu na tom, že čo sa deje ako keby. Takže keď to ostane v rukách vlády, akokoľvek si limity urobia v tých rezortoch, tak je to úplne v poriadku, že musia si to manažovať oni. No a teraz sa na chvíľku vrátim k tej vlastne penalizácii. Keď je vysoké riziko udržateľnosti verejných financií, tak tá penalizácia je 0,5% HDP. Ale my sme zažili vlády, ktoré dokázali v priebehu jedného roku aj bez krízy zvýšiť deficit o 2% HDP. Nie je to málo? 0,5% HDP? Treba rozlišovať, či sú to trvalé opatrenia alebo jednorazové. Hej. Preto jeden z tých argumentov, že tá obava k limitom výdavkov politikov je, že stratia flexibilitu reagovať na nejaké šoky a krízy a my im hovoríme, ale že to nie je pravda, lebo to, čo nás zaujíma v limite výdavkov, sú tie trvalé výdavky. To, čo sa raz príjme a už sa odtiaľ nedá dať preč. Pokiaľ sú šoky, ako je teraz, že robíme jednorazové opatrenia, aby sme na energie dávali viacej, alebo počas covidu, keď sa robili opatrenia, sa nakupovali vakcíny, robili sa tie testovačky, všetko jednorazové, čo príde a odíde, limity výdavkov až tak veľmi nezaujímajú. To znamená, že ak sú to jednorazové opatrenia,
tak sa to aj tak vyhodnotí a tým pádom nie je porušený limit výdavkov. No ale volebná poukážka má byť jednorazové opatrenie. Definícia jednorazového opatrenia môže byť samozrejme diskutovaná, ale preto je tu Rada pre rozpočtovú zodpovednosť, aby povedala, že naozaj, že čo je jednorazové opatrenie a čo nie je jednorazové opatrenie. Dobre. Dobre, na začiatku dostane vláda nejakú roadmapu a vlastne každý rok sa bude ten limit prehodnocovať podľa toho, čo urobila v predchádzajúcom roku, ako skončila. Toto je možno taký detail analytikov, ktorí sú posadnutí trošku tou technikou, že vlastne to, ako vláda skončila rok, ja viem ideálne vo februári, ale ona ten rozpočet schvaľuje už na jeseň, na ten nasledujúci rok. Za predchádzajúci rok, že ako skončilo, to vieme podľa mňa až v marci, tak na finále. A rozpočet samozrejme až na jeseň. My to v júni vyhodnocujeme, ako dopadlo predchádzajúci rok. Dobre, takže tam je vlastne ten ročný posun, že ten predchádzajúci rok na ten ďalší rok, dobre. Áno, že tam získavajú nejaký čas na tú reakciu, lebo naozaj my vieme zistiť, že čo sa vlastne stalo minulom roku až v júni, a vlastne, takže oni vlastne až v rozpočte tom ďalšom vedia reagovať na tieto veci. Dobre, venovali sme výdavkovým limitom nejakých 10-15 minút, čo je úžasný čas, pretože váš manuál k výdavkovým limitom, ktorý vám všetkým odporúčam na večerné čítanie, má 63 strán a sú v ňom popísané a vysvetlené všetky výnimky. A vlastne ten manuál už ako keby sa snaží predvídať všetky možné komplikácie, ktoré nastanú. Mohol by si takto, že ten spor pri prijatí tej metodiky, ten bol motivovaný tým, že máte rozdielný názor ako kontrolór versus politik, alebo tam bolo aj niečo, nejaký technický rozpor, že toto sa nedá počítať? To, že sa nedá niečo počítať, také niečo tam nebolo. Skôr tam boli ako keby procesné výhrady, že tým, že je to nový koncept, tak ministerstvo financí sa bálo, že niektoré veci nebude vedieť v tom čase, ako my by sme chceli napríklad že jedna z vecí bolo, že keď sa poruší limit výdavkov, že prešvihnú to, tak naša ambícia bola, keď to zistíme v júni, tomu roku, v roku T plus 1, tak sme chceli, aby hneď v tom roku T plus 1 sme zobrali z toho limitu. Aby sme nečakali na ten ďalší rok, a to kvôli tomu, že v tom volebnom období má 4 roky a vlastne ten 3. 4. rok potom veľmi ťažko ako keby chytáme to vyhodnotenie a kvázi tá vláda sa môže z toho ako keby vyviazať v tých posledných rokoch, a to sme nechceli. A na konci dňa sme sa ale dohodli, povedali sme si, že bude tam nejaké prechodné obdobie, zlepšite monitoring, sledovanie rozpočtu, že je to riešiteľná vec, že naozaj hlavný motív toho tam brzdenia tej metodiky bol to, že nebola dohoda na rozpočte, a vlastne čím neskôr sa schválila metodika, čím neskôr boli vypočítané limity, tým viac legislatívnych opatrení sa dostalo do tých limitov, a tým pádom aktuálne máme vlastne limit na rok 2023 je zhodný s tým, čo je v rozpočte. Čo je vlastne situácia, že my sme prišli o jeden rok funkčnosti limitov kvôli tomu, že vlastne sa to posunulo až po tom, čo sa schválilo v rozpočte. Inými slovami, keď mám povedať, že keby sa tie limity naozaj na začiatku roka schvaľovali, tak vlastne tie výdavky verejnej správy by mohli byť, povedzme, že o 2 miliardy nižšie. Respektíve 2 miliardy by museli hľadať navyše oproti tomu, čo je teraz rozpočte. No, tak to je ďalšia cena, ktorú platíme za predchádzajúce vedenie ministerstva financií. A ja, alebo Inés vznikol v roku 2006, odvtedy riešim verejné financie, a toto je vlastne už nejaká 15. verzia plagátu, ktorý pripravujem už aj na rok 2023, a dúfam, že ešte na jar ho dokážeme dostať aj do papierovej podoby. A my sme si dali za cieľ, že prostredníctvom plagátu a portálu Cena štátu budeme zvyšovať niečo, čo nazývame fiškálna gramotnosť. Furt sa hovorí o finančnej gramotnosti, to je to, aby si človek spočítal, koľko zaplatí penále na spotrebnom úvere. Ale fiškálna gramotnosť je pre mňa to, že človeku pri každej novej dávke trkne, a koľko ma to bude stáť, mňa ako daňového poplatníka.
To znamená, že fiškálne gramotný je ten, ktorý sa pozrie na billboard, kde je napísané 200 eur na každé dieťa a zamyslí sa nad tým, že ktoré moje dane na to potečú a kde inde mi to zoberú, aby to mohli dať tu, alebo ktorú oblasť ochudobnia, oberú o peniaze, aby to mohli dať tu. Ale za tých 16 rokov, a my sme mali aj také projekty vzdelávacie na politikov, aj sa s nimi snažíme komunikovať, pripomienkujeme ich volebné programy, ale tieto posledné dva roky ma ako dostali do takej až takej zúfalej situácie, keď mám pocit, že fiškálna gramotnosť politikov sa vyslovene zhoršuje. Čo by si povedal ty na základe tvojich 20-ročných skúseností? Možno by som neházal všetky do jedného vreca. Že ono to, ja si myslím, že keď tak historicky zase pozriem, že ten vývoj v tých verejných financiách, že tá informovanosť, dostupnosť dát, tá debata o tých dopadoch tých opatrení, koncept dlhodobej udržateľnosti, schválenie fiškálnych pravidel, že a urobilo sa za to obdobie relatívne veľa v tom, aby tie verejné financie boli spravované dobre, respektíve aby sa o nich vedelo čo najviac, a to podľa mňa sa podarilo. To znamená, že sme v situácii, že aj keď niektorí politici alebo veľa poslancov pod vplyvom niektorých politikov robia nejaké opatrenia, s ktorými možno nesúhlasíme, tak minimálne o tom vieme všetci a vieme to relatívne rýchlo. Niekedy to nebolo také jednoduché povedať do jedného, do dvoch, do troch dní, že vlastne čo to opatrenie spôsobuje. Takže v tom je tá situácia podľa mňa oveľa lepšia. To, že nevieme ovplyvniť to obsadenie v parlamente takto, je to proste vec parlamentnej demokracie, ale ten tlak na to, aby robili sa rozumné opatrenia, podľa mňa tu je a podľa mňa bude stále väčší a väčší. Áno, ako transparentnosť je vyššia a ešte si nespomenul hodnotu za peniaze, ktorá tomu tiež pomáha, aj keď my máme trošku výhrady k tomu spôsobu, ale to je jedno. Chcel som sa spýtať ešte, vieš si predstaviť, že by všetky zákony mali povinne nastavenú dobu trvania dávkovej politiky, výdavkovej politiky, ktoré sú definované zákonom. Že my by sme chceli, aby keď niekto zavedie daňový bonus 140 eur, alebo to nie je dobrý prídavok na dieťa, alebo autobusy, vlaky zadarmo, aby takýto zákon mal povinne sunset clause, to znamená, že platí 3 roky. Alebo 4 roky, povedzme. A po 4 rokoch by musela prejsť ako novelizácia, ktorá by vyžadovala opätovné prehodnotenie užitočnosti takého výdavku. Vieš si to predstaviť? Predstaviť si to viem, ale rozmýšľam, či by to pomohlo tej predvídateľnosti a nejakej stabilite verejných financií. Že podľa mňa možno, že nie je nevyhnutné dávať ten sunset clause, že vyslovene v legislatíve rušiť tie veci a bola tá potreba, že možno, že stačí zaviesť tú revíziu toho opatrenia bez toho, aby sa muselo rušiť. Jednoducho len včas zaviesť nejaké pravidlá vyhodnocovania tých politík, čo sa pravidelne nedeje u nás. Takže podľa mňa, že toto mi príde taká menej radikálna cesta. Lebo podľa mňa celé je to o tom, že naozaj tu sa robia opatrenia a to, čo mne vadí, je, že jednoducho aj medzigeneračne, keď sa pozrieme, tak jednoducho príde jedna vláda, urobí boom v jednej oblasti, príde druhá vláda, urobí boom v druhej oblasti, na tú druhú sa zabudne časom. To znamená, že sú veľmi veľké ako keby výkyvy v tých politikách a chýba tá nejaká jasná predstava, alebo že v akých mantinuloch nejaká dlhšia vízia toho, že kde by ten sociálny systém mal byť. A to mi viac chýba, že viac mi chýba to vyhodnocovanie a nejaké pomenovanie toho, čo sa chce, ako to, že či sa to po troch rokoch má vypnúť a potom sa nad tým zamýšľať. Myslím, že zamýšľať by sme sa mali aj bez toho, že to ideme radikálne vypnúť. Dobre, chcel som sa ešte spýtať k rozpočtovej rade, pretože je tam veľa šikovných hlav. Neheadhuntujú politické strany u vás? Nie. Ako boja sa, alebo? Prekvapil si ma to otázkou, hej. Ako nemyslím tým, že ti tebe klopú na dvere, že pustíte nám tohto, alebo tak, ale
Nedostalo sa ti do uši. Nezachytil som ambície politických strán o analytické kapacity RRZ, takto. A ako to, čo môžem povedať, je, že z času na čas sa objaví, že my sme taký partnerom parlamentu by sme mali byť. Vláda má svoj aparát analytický, má svoje ministerstva, je tam veľa ľudí, na tých rezortoch vznikajú analytické jednotky, vznikali, niektoré zanikli, vznikli znova a neviem čo všetko. Ale majú tú kapacitu, že by všetky tie návrhy mala vláda vedieť, posúdiť, vyhodnotiť, že pre nich nie sme my ako keby že ten partner, ale pre parlament áno. Hlavne keď poslanci majú nejaké nápady a možno práve v tomto stave, keď vlastne vláda je odvolaná, nevieme koalícia, opozícia, že kto je kto, tak vlastne možno chýba im tá podpora tej analytiky, aj keď podľa mňa, keby požiadali, tak by ich dostali. Ale Rada pre rozpočtovú zodpovednosť je to práve preto, že ak je nejaká taká potreba niečo zanalyzovať, tak sa môžu na nás obrátiť z toho parlamentu a my im dáme názor, nejakú kvantifikáciu. Ale nedieje sa to podľa mňa také intenzite, ako by sa to mohlo. Teraz nevyzývam, že teraz všetko k nám, lebo my tiež máme nejaké limity. Ale niektoré veci podľa mňa by pomohlo, keby tá diskusia prebehla takouto odbornou nejakým kostovaním, to voláme, hej, to znamená kvantifikovaním. Ja tu mám ešte jeden návrh, ktorý by si mohol posúdiť. Taký ten typický, ako človek prichádza na akciu a ešte mu trkne v hlave niečo strašne zbytočné, že keby napríklad slovenské daňové priznanie má asi 16 strán, čo je pre mňa ako fascinujúce, že je to malá publikácia. A keby prvá strana obsahovala grafy z nášho vesmíru a že deficit verejných financií a koľko štát vyberá na daniach dohromady. Že by sme takýmto spôsobom podporili tú fiškálnu gramotnosť, že by každý občan hneď videl, že ako to je vlastne v tom štáte s vyrovnanosťou deficitu, lebo už máme ten systém, že z druhého piliera chodia listy domov a podobne. A bolo by možno zaujímavé, keby vláda ako po schválení rozpočtu poslala občanom, tak toľko to si od vás tento rok zoberiem a takto vás zadlží. No to sa asi nestane. Ale ja som zachytil ambíciu ministerstva financií robiť ten citizen budget, že rozpočet pre ľudí. Neviem, že či v tom pokračujú, mám pocit, že uvidíme. Ale áno, tu vnímam aktivity, iné sú v tomto akože dlhodobo, že robia tú osvetu a v tomto ako keby musím povedať, že akože tam pevne verím, že budeme im konkurovať časom, lebo je to tiež aj náš job, aby sme práve o takýchto veciach hovorili a hovorili to možno jednoduchšie, čo sa nám možno zatiaľ nedarí, že stále sme v tej rovine tej odbornej a dostať sa viacej do povedomia bežných ľudí a hovoriť tým jednoduchším jazykom je pre nás ešte stále problém. Dobre, ja som si naplánoval na túto úvodnú časť ekonomických rečí 50 minút a to sa nám celkom podarilo naplniť. A to znamená, že teraz je priestor na vaše nešetrné otázky. Máme ten mikrofón. Ja vás poprosím, buď to krátky komentár a ideálne rovnú otázku, aby to malo spáť. Prihláste sa. Tak. Ďakujem. Moje meno je Marko Mlinek. Ja by som teda ešte doplnil ten návrh, že treba zabezpečiť, aby si každý občan aj robil sám to daňové priznanie, ak to zaujíma niekto zamestnávať, to potom to bude mať ten účinok. Ja mám viacero otázok. Tá jednoduchšia je, že máte na stránke, ma celkom zaujal model Slopen, že či tým komunikujete nejakú informáciu občanom Slovenska vzhľadom na dlhodobú udržateľnosť verejných financií. Ale tie, poďme podstatnejšie otázky, ja som si robil preto trošku ako backtracking vašich modelov a vyšlo mi, že nadhodnocujete dlhodobo zhruba 1% bod reálny rast slovenskej ekonomiky. Keď som si porovnával historicky, ako ste robili prognozy z neskôr, a teda, že či vy a nakon do akej miery skúmate vierohodnosť vašich odhadov a že či tie samé osoby nie sú do určitej miery skreslené. A trochu ma zaujala aj teda tá informácia, že zaoberáte sa nejakým rizikovým prístupom a či zverejníte niekedy nejakú inherentnú maticu rizik, ktoré zohľadňujete pri výpočte druhotovej udržateľnosti,
a prípadne nejaké teda mitigačné aktivity, ktoré sa dajú alebo nedajú urobiť. Mňa konkrétne by napríklad zaujímalo, že taký scenár rizikový ako ťažko predstaviteľný, ale predsa len možný rozpad Európskej únie, že aký by mal dopad na financie Slovenskej republiky. Ďakujem. No asi poďme na to rovno. Dobre, čo sa týka k Slopemu tiež sa mám vyjadriť, nie? Áno. je to náš najstarší model, takže dôchodkový systém tým robíme a sme radi, že ho máme. Áno. Dobre, na to nosovanie odhadov. Počkaj, ako je to skratka, nie? Slopem. Je to skratka, áno. Slovak pension model. Tak, áno. Radovan je náš fanúšik, takže pozná všetky. Máme viacej takých skratiek zvláštnych a áno, je to Slovak pension model, takže slovenský penzijný model a máme ho reviewovaný aj komisii. Tam tá skratka im veľa nepovedala, takže... Je to pre pobavenie domáceho diváka. Áno. Čo sa týka nadhodnocovania odhadov, áno, tá revízia tých... Alebo všetci, čo robia odhady, by si mali kontrolovať spätne svoje odhady, že či tam sú nejakým spôsobom skreslenia. To je bežný štandard, ktorý sa musí robiť. Ja nevnímam, že by sme v porovnaní s inými inštitúciami, čo robia odhady, či už NBS, alebo ministerstvo financií, alebo iní, že by sme boli nejakým spôsobom mimo, že v danom čase jednoducho sa to tak ako keby... odhadovalo. To, čo je ale nutnosť je, a my to aj plánujeme zverejňovať, je nielen naše, ale aj keby prešla novela ústavného zákona, tak tam bola aj povinnosť, že by sme mali my vyhodnocovať aj odhady výboru pre makroekonomické prognózy, že ex post. To znamená, že malo by to byť, je to vyžadované dokonca aj Európskou komisiou, že jednoducho musíme skúmať, že či je tam nejaký bias, nejaká asymetrické skreslenie. Takže je to never ending, akože nekonečný proces stále len pozerať a vylepšovať tie odhady, ale nevnímam, že by sme boli nejako mimo toho, čo sa deje aj v iných inštitúciách. Že v danom čase si nemyslím, že máme nejaký nadhodnocovaný systematické. Čo sa týka rizikových prístupov, my máme v pláne robiť tzv. Fiscal Risk Report, čo je obdoba, teda analýza fiskálnych rizik Slovenska, čo je obdoba dlhodobej udržateľnosti, čo robíme každoročne. A rozdiel je práve v tom, že mala by ísť oveľa hlbšie, že neriešiť len starnutie populácie, ale mala by riešiť klimatické zmeny. Podobne, ak sa identifikuje, že bude jedna z tých vecí, napríklad rozpad Európskej únie, že čo môže, keby ten konflikt na Ukrajine trval dlhšie, povedzme, hej, keby boli nejaký ďalší energetický šok. Že tam je snaha identifikovať práve tie rizika, ktoré sú pre Slovensko relevantné a snažiť sa kvantifikovať dopad. A to je niečo, napríklad my máme skúsenosť z britskej OBR, ktorí robia tento report už pravidelne. Office for Budget Responsibility, naša partnerská ako keby inštitúcia vo Veľkej Británii, kde oni v tom si búchali hlavou o stenu, keď zvažovali dávať nejakú pandémiu do toho reportu a nedali ju nakoniec a potom o 2 roky vlastne pandémia prišla, tak vlastne tú analytickú prácu ako keby že je to niečo, čo si vtedy vyhodnotili, že je to nepravdepodobné, že to tam nedali. Takže niečo také plánujeme robiť, že v oveľa širšom meradle a viac sa sústrediť možno v prípade Slovenska na tie makroekonomické rizika, ktoré vyplývajú z tých všetkých, tým, že sme otvorená ekonomika a sme veľmi senzitívni. Takže to je niečo, čo podľa mňa dá viacej svetla, že aký veľký problém máme. Mm-hmm. Lebo asi ho máme viacej, ako tých pozitív tam veľa nebude. Hej. No ale vzhľadom na to, ako naši politici reagujú na dlhovú brzdu, ako reagujú na limity, tak ako ten report rizík, možno sa nájdu takí, ktorí by boli schopní uvažovať nad tým, že dobre, teraz mi limity umožnia ísť do takéhoto deficitu, ale ja musím počítať aj s nejakými náhodnými udalosťami, preto by som tam mal mať ešte rezervu. Presne tak. Tak ako toto myslenie je skôr unikátne. Je unikátne, ale podľa mňa samotný koncept dlhodobej udržateľnosti, my sme ho zavedli v roku 2005, si myslím. A to, že sa vôbec bavíme o dlhodobej udržateľnosti verejných financií, je podľa mňa akože úspech, hej, na krajinu ako je Slovensko. To znamená, že čím viac pôjdeme hlbšie a nezahltíme politikov naozaj, že veľmi často rôznymi vecami, ale dáme im nejaký snapshot, aj tá analýza fiskálnych rizik by mala byť
ideálne práve keď sa mení vláda po voľbách, aby tá vláda vedela naozaj, že všetko v akom stave preberá krajinu, tak malo by im to dávať tú kontrolku a stále im to pripomína, že myslíte, že naozaj, že my nie sme v situácii, že môžeme mať 4-5% deficity, že, lebo príde nejaký šok a z toho sa už nemusíme vyhrávať tak jednoducho. Možno, že ten problém s tým nadhodnocovaním HDP by sa dal riešiť nejakými scenármi? Tam sú scenáre viacere. Je pesimistické. Scenáre robíme, to je nejaký štandard, ale tak ako hovorím, nemyslím si, že sme boli v nejakom momente akože porovnaní s inými inštitúciami nejakými. Nech sa páči, ďalšia otázka. Ďakujem pekne, veľmi pekne, Tibor Grigor. Ja skôr chcem poďakovať za pozvanie, som tu prvýkrát, ako je to super akcia. Ďakujem. Tá cieľová skupina, sú to všetko ľudia, ktorí chcú platiť naše dôchodky, tak počujem, ako som povedný. Ja sa spýtam jednu vec, ako bavíme sa, to nejak. Pôjde. Bavíme sa o výdavkových limitoch. Bavíme sa, ako keby to bolo niečo, proste, čo nás pasí, čo si politici proste, ako by mali brať do úvahy. Možno v čase, keď sa prijímal zákon, tak si všetci mysleli, že to tento cieľ môže mať. Ale spýtam sa váš tento smelený kolektív, ktorý je tu na náhradnom vrchu a ktorý nám teraz vládne a v parlamente prijíma zákony, myslíte si, že on rozmýšľa týmto spôsobom, že príjmem teraz 500 eurovku za voľby a potrebujem nájsť 2 miliardy, alebo potrebujem nájsť neviem čo a potrebujem proste ušetriť, aby som proste neprešvihol rozpočet. A keď ho prešvihne tento rok, takže si robia nejakým spôsobom ťažkú hlavu z toho, že budúci rok budú musieť viacej. A čo sa stane, keď tento rok príjmu budú robiť deficit, budúci rok budú robiť deficit? Tak dajú si schváliť, teda požiadajú o dôveru. Samozrejme, ten smelený kolektív tú dôveru znovu odhlasuje. Osobne si myslím, že jediná šanca je, že keď prekročia deficit, je skončenie funkčného obdobia. To je jediná šanca a jediné, čoho sa oni boja, proste, že skončia. A ak nebudú hospodáriť zodpovedne, tak im skončia a pôjdu preč. Akože predčasné voľby, sankcia. Predčasné voľby, sankcia. To, s čím s vami úplne súhlasím, je, že čokoľvek napíšeme do zákona, pokiaľ to není rešpektované, tak je to úplne na nič. A preto ja si nemyslím, že limit výdavkov, tak ako je teraz v zákone, je niečo, čo nás spasí. Hej. To, čo nás spasí, je to, že ak si politici schvália nejaké pravidlá, že ich budú aj rešpektovať. Pretože keď ich oni nerešpektujú, je veľmi ťažko sa domáhať toho, aby politici, poslanci ako rešpektovali tie pravidlá. A není cieľ ani nás, ani nikoho, aby sme išli do hrany v tom, že čo budeme dávať na ústavný súd, všetko toto budeme sa posúdiť, že toto nie je cesta. Že ten model by mal byť nastavený tak, že nech si to politici, keď prijali tú myšlienku limitu výdavkov, mali by sa jej držať. To, čo ja vnímam ako keby problém tejto vlády, že na jednej strane, je to trošku schizofrenické, že na jednej strane komunikovali, že zodpovedné hospodárenie, že im ide, záleží im na tom, v podstate presadili zavedenie limitu výdavkov v nejakej podobe, akokoľvek môžeme diskutovať, že či sú v správnej alebo nesprávnej, nie sú v takej, ako by boli ideálne, ale zaviedli. To znamená, že ako keby deklarujú to zodpovednosť. V podstate aj sa tvária, alebo reálne podľa mňa oni v tom rozpočte trošku šetrili, že boli tam nejaké opatrenia, ale potom prídu opatrenia, ktoré násobne tie úspory zlikvidujú, typu tzv. Prorodinný balíček. A tá implementácia tých dobrých vecí, tých limitu výdavkov napríklad, sa tak, povedal by som, znehodnotila, alebo ako to povedať, že stratilo to ten punt z toho, že to je dobrý nástroj, že nepostavili sa za ňo na konci dňa. Takže ja si nemyslím, lebo každý zákon sa dá zmeniť a tým, že limit výdavku je obyčajným zákonom, tak jednoducho politici prídu a ho jednoducho zrušia, keď budú chcieť. A že tá cesta je naozaj len v tom, aby sme
informovali a tlačili politikov do toho, že ak chcú byť zodpovední, tak asi osvoja tie pravidlá a ja si myslím, že tá vôľa tam stále niekde v podvedomí je, aby ich aj rešpektovali. A je dôležité potom, aby aj tí, čo zavedú tie pravidlá, aby práve tí ukázali, že sa tie pravidlá dajú dodržiavať. A to sa podľa mňa nepodarilo pri tejto vláde. Nech sa páči, ďalšie. Tam. Nech sa páči. Nebolo by lepšie, keby politici mali... Je to zapnuté? Nie. Nebolo by lepšie, keby politici mali trestnoprávnu zodpovednosť, ak to porušia? Trestnoprávnu zodpovednosť? No, aj by bol nejaký rozsah, koľko minimálny, napríklad 5 rokov, že keď je ja rozpočet, už po tých 2 rokov, tak 5 alebo 10 rokov na tvrdo. A tým pádom by to bolo udržané. No, je otázka, kto by tam kandidoval pod takýmto rizikom. A myslím, že to nikde na svete takto nefunguje a viac menej všade na svete platí imunita za tie rozhodnutia. A napríklad je otázka, príkladu vediem, ako veľmi by mal štát pomáhať alebo nepomáhať počas energetickej krízy. A dostane sa do nejakého deficitu a teraz nesie za to zodpovednosť alebo nenesie za to zodpovednosť. Že to by bol väčší problém určitú zodpovednosť. Ale napríklad konateľ firmy, keď nie je majiteľ a poškodí akcionárov, tak má trestnoprávnu zodpovednosť. Tak by mali byť aj politici. No len tam je jednoznačný vlastník, ktorý je poškodený a ten spor sa dá ako definovať, že tento je poškodený a tento spôsobil škodu. A 3 štáty je vlastne 5 miliónov poškodených. No áno, áno, ale akú kompenzáciu, ja napríklad za to, že mám daň vyššie o 2%, by som sa nepotešil, že niekto išiel sedieť. Dobre, poďme ďalej, prosím posunúť mikrofón dozadu. Dobrý večer, Pavol Zlatky. Spomínali ste, že rada pre rozpočtovú zodpovednosť má 30 zamestnancov, ale ona má troch členov, dobre rozumiem. Teraz sú to všetci traja, sú rešpektovaní ekonómovia. Vnímate rozdiel oproti stavu, keď tam bola jedna členka, ktorá, neviem, ja som vnímal aj mediálne výstupy, že možno raz za 3 mesiace nejaký článok na webe publikovala, ale ináč on nemal ani nejaký rešpekt v rámci ekonomickej obce, takže vnímate rozdiel vtedy a teraz. A ešte keď boli tu diskutované tie sankcie, tak možno by som sa tak zoširšia spýtal, či sa pri tvorbe tých pravidiel a sankcií, či sa vychádzalo z toho, ako je to v iných krajinách, a prípadne, či je nejaká taká... Vzorová, ale to nie je skôr také, že odlišné, že také sankcie, čo u nás na Slovensku nemáme, či je nejaká pikoška, alebo niečo takéto. Mm-hmm. Že sme nemali odvahu na také sankcie. No, ale to niečo, čo na Slovensku nie je aplikovateľné, alebo nie, aj more. Čo sa týka k obsadeniu členov rady, je to niečo, čo by som veľmi, veľmi opatrne komentoval, predsa len ja som pod nimi a ja som ten technický človek. To, čo si treba uvedomiť pri členoch rady, že oni sú traja, ale to neznamená, že všetci traja musia hneď verejne všetko komentovať. Je to naozaj o tom, ako si zadefinujú svoju činnosť. Podstatné je, aby na tých zasadnutiach rady, keď sa rozhoduje o tých materiáloch, rozhoduje sa o činnosti, aby tam boli a vyjadrili svoj názor a to sa dialo. To znamená, že to, že niektorých členov rady vidíte viacej a niektorých menej, ešte neznamená, že oni nejakým spôsobom nefungujú. Ale samozrejme, každý člen rady je svojím spôsobom iný, každý má aj iný background. To znamená, že každý má, povedal by som, také svoje témy, ktorým sa venuje viacej. A to je podľa mňa veľký benefit toho, že sú traja. Hej, že v porovnaní napríklad sú fiskálne rady, ktoré majú jedného, toho hlavného. A myslím, že tie rizika toho, že to môže ochromiť ako keby činnosť rady alebo kancelárie rady by boli väčšie, takto tie názorové ako keby... Ten konsenzus na tú problematiku verejných financií je obrusovaný naozaj z viacerých pohľadov a tým pádom naozaj, že výsledný efekt je podľa mňa oveľa lepší, ako keby tam bolo tých členov rady menej. A čo sa týka obsadenia, ja si nemyslím, že naozaj každý z nich má svoju pridanú hodnotu. Hej. To, že ich nevidíte mediálne, je proste len spôsob činnosti, ako tá rada funguje.
nenarážal som len, či bola viditeľná, ale teda nemala taký aspekt v rámci ekonomickej obce ako súčasní členovia. Tomu sa mám ja veľmi akože, že neviem vyjadriť, nesledujem to takto, ako ja to viem posúdiť to z činnosti dovnútra rady, hej, že voči mne, voči analytkom, a tam som nevidel nejaký problém. Čo sa týka tej druhej otázky, sankcie, ten systém, ktorý je navrhnutý na Slovensku, či už dlhová brzda alebo limity výdavkov, je svojím spôsobom unikátny a je pomerne detailný a svojím spôsobom niektoré krajiny, v niektorých krajinách sa trošku že považujú to za veľmi ambiciózny projekt, tieto limity výdavkov. Ja myslím, že aj Česko sa s úctou stavia k tomuto. Ako môže Češi? Takže aj tie sankcie, že ideme do toho, že ideme zasahovať a disciplinovať ten parlament takýmto spôsobom, je svojím spôsobom unikátne. Na druhej strane, čo si treba povedať, že v mnohých iných krajinách tá kultúra toho parlamentu je úplne niekde inde a aj tie legislatívne pravidlá v rámci parlamentu majú iné. To znamená, že sú krajiny, kde nemôže si jeden poslanec robiť pozmeňováky a robiť nejaký humbuk, že musí tam byť za tým nejaký klub alebo niečo, že tie odlišnosti v tých krajinách sú pomerne veľké a veľmi ťažko nájsť ako keby unifikovaný systém. To znamená, že toto reaguje na tú slovenskú situáciu. Ale uznávam, že je to relatívne detailný a komplexný systém. Ale bolo to diskutované s politickými stranami, prešlo to, zažilo to už kopec odborných debát. Možno sa to zdá, že je to taký mikromanagement toho všetkého, ale ten výsledok podľa mňa nie je taký zložitý, že čo sa od politikov chce. Je to, potom veľa vecí je tam len o tej technike, ale tá základná pointa, že my chceme, keď máme vysoké riziko udržateľnosti, zlepšovať tú udržateľnosť a neprekročiť nejakú úroveň dlhu, že to sú veľmi jednoduché odkazy a napriek tomu tí politici nedokážu tieto veci absolvovať. Ty si mal na mysli také niečo, ako že by premiér musel 2 dní stať pri svetoplúkovom stĺpe na Hanbe. Hej, to by ma bavilo, to by niečo. Dobre. Ďalšie otázky, prosím vás. Dobrý večer. Ja som Robert Balšan. Ja by som mal otázku hľadom rozdelenia podstaty výdavkov. Bo tie výdavky dnes máme nejaké transfery, máme nejaké podstate náklady na vôbec samotný nejaké to fungovanie úradov. Potom máme možno nejaké, že investície. Či ste sa pozerali na to aj z tejto stránky, či tie výdavky napríklad nerozdeliť a nepozerať sa na to, že na čo sme. A potom ešte som mal otázku ohľadom v podstate samospráv, že či nebolo vhodné, ak by mali väčšie kompetencie a viac peniazí teda. K prvej otázke, bavíme sa teda už nie o celkových výdavkoch, ale bavíme sa o štruktúre výdavkov. Rada primárne nevznikla k tomu, aby hovorila do tej štruktúry výdavkov. To znamená, že našou úlohou nie je posudzovať, že koľko má ísť na mzdy, koľko má ísť na dôchodky, na zdravotníctvo, koľko sa má investovať. Na to napríklad UHP je, ktorý má posudzovať efektivitu tých výdavkov a je politickou prioritou, že či chcú dávať viacej tam, alebo tam, alebo tam. Na to je Ines, aby hovoril, kam majú ísť peniaze. To znamená, že ten primárny cieľ rady nebol o tom, aby hovorili sme politikom, že máte dávať viacej na školstvo, viacej na zdravotníctvo, menej, ja neviem, na sociálne transfery a viacej investícií. To, čo môžeme komunikovať je, že povedzme, že výška investície je nízka, nestačí na obnovu toho, čo máme, že to vieme povedať, ale ten primárny cieľ nebol, naozaj my by sme mali tie agregátne ako keby pohľady mať na tie verejné financie. Čo samozrejme, keď máme príležitosť sa k niečomu vyjadriť, tak sa vyjadríme, ale nie je to hlavný cieľ. Čo sa týka samospráv, samosprávy, ja musím povedať, že vnímam, že oni sú vždy považované zo strany politikov, teda poslancov alebo vlády a myslím si, že oni to aj tak vnímajú, že naozaj, že ich neberú úplne rovnocene. To sa videlo aj pri tých krízach, aj pri tých zmenách v daňovom bonuse, dopad na ich príjmy,
že jednoducho berú to tak bez ohľadu na to, aby sa s nimi bavili a aby sa snažili pochopiť, čo sa v tých samosprávach deje. Jednoducho siahnu im na ich fungovanie a to si myslím, že je veľká škoda, lebo tie samosprávy dokážu veľmi veľa vecí zmeniť, takže myslím, že ten férový prístup k ním by bol správnejší. Súhlasím s tým, že ale potrebujú reformu. Tie samosprávy, máme ich veľa roztrieštené, je tam veľa neefektivity, to treba povedať. Na druhej strane majú prirodzene tým, že sú každý občan pozná svojho starostu primátora, tak vie poznať tých poslancov, tak tie kontrolné mechanizmy dokážu byť niekedy efektívnejšie. Takže podľa mňa je tam priestor na väčšiu efektivitu, ale aj z hľadiska financovania. S tým súhlasím, ale to, čo chýba podľa mňa, je tá rozumná debata s nimi, že tá vláda sa s nimi nebaví úplne korektne. Je tam aj ochrana, myslím, že bol to tiež jeden z faktorov, keď sa prijal tzv. Prorodinný balíček, tak vlastne aj v konaní pred ústavným súdom, tak sme dávali podklady, že aký to bude mať na samosprávy. A jedna z otázok bola, že či to ohrozí ich financovanie, ich existenciu. A samozrejme nikto nevie, lebo nikto nevie, aké majú povinnosti všetky, či majú dostatok peňazí, nemajú dostatok peňazí. Vlastne nikto to nevie povedať. Takže akože to poriadok treba urobiť, ale zatiaľ vnímame, že jednoducho, keď sa to vláde hodí, tak jednoducho im to vezme. Ešte, ak by som mal jednu takú trošku inú otázku, že to by bola ohľadom investícií, či by sa mohol zaviesť nejaký model financovania priamo občanmi v podstate do investícií, formou ako keby asignačnej dane, ale na konkrétny projekt. Čo v podstate tým pádom by ste získali zaujímavú informáciu o tom, že čo vlastne samotní ľudia chcú, aby sa do čoho investovali. By mohli napríklad občania dobrovoľne podporiť holého nájomného byty, nájomné byty. Ja nie som úplne fanúšik takýchto rozhodovacích procesov. Muselo by to byť akože striktne limitované a že tá paleta by musela byť ako keby každý projekt rozumný. Neviem, podľa mňa není cieľ, ale preto máme tu zastupiteľskú demokraciu, že jednoducho vláda si má robiť svoj job, parlament si má robiť svoj job, majú byť inštitúcie, ktoré vedia robiť tie veci efektívnejšie a nie, aby zamestnávali ľudí, aby vlastne im hovorili, že čo majú robiť. Takže. My pred participatívnym rozpočtom preferujeme zníženie daní. Áno, to bola dobrá trefa, lebo ja tiež mám skúsenosti na úrovni samospráv s participatívnym rozpočtom a nemyslím si, že to je úplne geniálny nástroj. Že tých neefektivity a pomalovaných brán a stĺpov a zasadených kvietkov na jeden rok, akože, že nemyslím si, že sú to efektívne vynaložené peniaze. Tak, posledné dve otázky, ak dovolíte. Počkaj, tam pri chladničke. Áno, áno. Vy hovoríte o tom, že teda hovoríte na politikov, aby dodržiavali vlastné zákony. Teraz do mikrofónu. Bližšie mikrofón. Politika je iba odrazom spoločnosti a že či by nebolo vhodnejšie vzdelávať bežných ľudí. Neviem, či sa tomu váš inštitút venuje, potom sa ospravedlňuje. To je dobrý postreh. My sa o to snažíme, vlastne všetky naše aktivity sú zadarmo poskytované všetkým. Toto podujatie je tiež našim spôsobom, akým sa snažíme vzdelávať verejnosť alebo dať verejnosti priestor. Máme prednášky o cene štátu na základných školách. Máme kalkulačku, v ktorej si človek môže spočítať svoje daňové zaťaženie aj so spotrebnými daňami. Ale je to pomerne náročné vzbudiť v ľuďoch pozornosť v niečom, od čoho sú priamo otrhnutí, pretože väčšina zamestnancov ani nepodáva daňové priznanie. Väčšina ľudí vďaka tomu, že my máme DPH
ako súčasť ceny a nie je účtovaná tak, ako napríklad v Amerike až pri platbe, tak ľudia nevnímajú to daňové zaťaženie a viac menej, keď im poviem 8 miliardový deficit, tak je to tak veľké číslo, že si za tým nikto nevie nič konkrétne predstaviť. Ak to vzdelávanie občanov je vlastne našim cieľom, ale je veľmi ťažké sa posúvať dopredu v tom. Toľko za inštitút. S tým môžem len súhlasiť. V podstate aj rada, jedným z jej cieľov by malo práve to, že informovať o tých politikách a dostávať tie, že má to vplyv na dlh napríklad. Takže tam máme asi úplne zhodu, že akože je tam veľa rezerv v tom informovaní o tom dopade tých rôznych opatrení na občanov, lebo dostáva sa väčšinou k ľuďom len to, že dostanú niečo do vrecka a to zopnutie, že teda z čoho to je financované, chýba. Hej, to znamená, že takže aj tu využijem príležitosť, že tých 200 eur na dieťa je na dlh, nemajú na to peniaze, požičali si na to. Hej. Takže treba to opakovať všetkým, že niekto to musí zaplatiť, hej, a to je dôležité si uvedomovať. Ako vraví Robo, dnešný deficit sú budúce zvýšené dane. Posledná otázka. Kto si trúfne uzavrieť túto diskusiu poslednou otázkou? Nech sa páči. Inka tu vpredu. Možno bude ešte nejaká bonusová. Dobrý večer, skupali Tomáš. Ja by som sa raz pýtal na fiskálnu centralizáciu na úrovni Európskej únie. Jednakže, aké sú trendy v tejto oblasti a jednak, čo si vy o tom musíte myslieť. To bola rýchla otázka. Je to zložitá téma a podľa mňa treba sa o tom baviť a obzvlášť možno krajina ako Slovensko by z toho mohla pri rozumnom nastavení, hej, tam je ten predpoklad, že nejakom rozumnom nastavení a rozumných cieľoch tej centralizácie fiskálnej politiky a v akých oblastiach. To, čo vidíme, je, že keď sú nejaké šoky, tak tie krajiny to lepšie zvládajú, keď spoja sily. To znamená, že tá debata o tej fiskálnej decentralizácii je skôr o tom mať nejaký spoločný nástroj na vyrovnávanie tých šokov v tých krajinách. A bol by som veľmi opatrný v tej daňovej politike a v nejakých zjednocovaní nejakých sociálnych štandardov, že to je niečo, čo je beh na dlhé trate a vyžaduje si to väčšiu nejakú homogenitu, čo zatiaľ podľa mňa nemáme. To, čo podľa mňa je cesta, je práve vytváranie nejakých tých spoločných nástrojov, ale tiež zase v tomto možno máme rovnaký názor, že spoločné nástroje, ktoré teraz existujú, by nemali existovať, že si požičia Európska únia. Hej, že preto malo by sa to, aj tam by malo byť jasne komunikované, že tie nástroje tiež nie sú úplne zadarmo a že treba myslieť na to, že treba ich financovať nejakým spôsobom dlhodobo. No, to ja som mal už pripravenú odpoveď, že plán obnovy je presne ten nástroj, ktorý bol vymyslený v čase, keď povedal, pomôžeme ekonomikám sa dostať z covidovej krízy a prvé peniaze sme dostali 2 roky po covidovej kríze a sú na dlh a akýkoľvek zástupca štátu vždycky povie, že sme dostali z plánu obnovy a nikdy nepovie, sme si požičali, aby sme mohli z plánu obnovy zafinancovať toto a ten plán obnovy je ešte špeciálne, jak kombinuje aj tú legislatívnu činnosť štátu, on nepriamo skutočne zasahuje do tej schopnosti krajiny rozhodovať o svojich peniazoch a ja to vnímam ako presun právomocí a to, akým spôsobom Únia chce teraz riešiť energetickú krízu a vlastne zelenú ekonomiku a vytvára nové fondy a permanentne sa objavujú návrhy, tak Američania majú ten Inflation Reduction Act za x miliard dolárov a Európa by mala mať tiež viac, takže si založí ešte jeden fond, na ktorý si zase požičia. A ja vnímam, ako, že existuje trend, v ktorom sa Únia snaží viac kontrolovať naše výdavky, miesto toho, aby sme využívali tú schopnosť uhasiť nejaký problém, ako vytvárať si priestor na tie rizika, ktoré sa ťažko odhadujú a ťažko sa hasia v malej krajine, čo by mohlo byť pre Slovensku výhoda, ale naopak ten trend je riešiť dlhodobé politiky a je to vo veľkom rozpore s originálnou myšlienkou subsidiarity, znamená, čo si môže riešiť krajina, to si má krajina riešiť, tak teraz Únia preberá opraty a tento trend vnímam a mňa osobne to neteší. Tu možno len doplním, že mali sme nejaké interné debaty a svojím spôsobom áno, je to také zvláštne, že
že vlastne na to, aby sme robili dobré zmeny v našej krajine, si nechávame platiť z Európskej únie. Že je to veľmi absurdná, otočený myšlienkový pochod, že vlastne bez toho, aby nám niekto, kto si na to požičal z Európskej únie, dal peniaze, tak vlastne neurobíme niečo, čo je náš prospech. Hej, že príde, je to veľmi zvrátená myšlienka a tiež sa bojím toho, že sa bude čoraz viac utužovať ten pocit, že musíme byť motivovaní peniazmi odnieka ďal, aby sme robili dobré veci pro Slovensko. Poviem, že toto nie je dobrá cesta. Ak môžeme ešte úplne poslednú otázku. Predpokladám, že... Trošku si oddiel. Rade máte flipchart v kancelárii, kde máte nakreslené rozhodovacie stromy, rôzne alternatívy, scenáre, čo sa bude diať po tom, ako príde vláda. Vy nakreslíte roadmapu, poviete, že musíte ušetriť 0,5 alebo 1% od HDP a ona sa môže rôznymi spôsobmi zachovať. Takže či máte nejaké alternatívne scenáre, čo sa môže stať a aké pravdepodobnosti im prisvetľujete? Zrušia zákon, budú ignorovať, alebo sklopia a robia, čo im poviete. Nemáme taký rozhodovací strom, aby sme sa snažili predpokladať, čo urobí nová vláda. To, čo viem určite, že vláda, ktorá príde, že bude mať veľmi veľký problém tie verejné financie stabilizovať, že bude musieť robiť veľmi veľké opatrenia, aby chcela stabilizovať deficit, aby sa začal znižovať a aby prestal rásť dlh. Aktuálne sme na trajektórii rastúceho dlhu. Ak vláda nič neurobí, tak čistý dlh nám rastie kontinuálne a hrubý dlh nám rastie. Deficit 4,5% a rastúci stále. To znamená, že tá vláda, ktorá príde, ona bude mať nás pred sebou ako bremeno, ktoré bude musieť riešiť. A úprimne, po tom, čo sme zažili posledné obdobie, tak kde bola v podstate absolútne žiadna debata o tom, ako tie verejné financie stabilizovať, robiť opatrenia, že sa vyhovárame na krízu, že teraz sa to nedá, lebo proste nie, ale to nie je pravda. Aj počas krízy sa dá robiť paralelne dobré veci, ktoré pretrvajú. Kríza je len niečo jednorazové. A chýbala tá debata, chýba a mám obavy, že príde nová vláda a bude mať prázdny stôl, ktorý proste nebude vedieť, ako ďalej. Toho sa trošku desím. Prázdnu kasu. Prázdnu kasu. A myslím, že tie politické náklady, ktoré budú s tým spojené, budú tak veľké, že bude si to vyžadovať relatívne veľkú odvahu postaviť sa a povedať, že musíme niečo robiť a sú to tieto veci. To, že zmenia zákon alebo zrušia limity výdavkov, podľa mňa neodstráni ten problém. Hej, ten dlh bude rásť a podľa mňa nie sme v situácii, že to môžeme takto nechať. Čo máme informácie, pravdepodobne aj európske pravidlá možno budú ešte prísnejšie ako naše, keď sa spustia, že budú vyžadovať väčšiu konsolidáciu, ale jednoducho nevideli sme za posledné 2 roky debatu o nejakej zmysluplnej konsolidačnej stratégii. To znamená, že vždy bola debata len o tom, že komu dať, akým spôsobom to dať, ale nebola debata o tom, že musíme tie výdavky dostať pod kontrolu, pretože jedna vec je kríza, ale jednoducho nemôžeme ignorovať, ak tá kríza má nejaké dlhodobejšie negatívne dopady, že je horšie makro a vyšší deficit, že sa budeme tváriť, že sa nás to netýka. Jednoducho treba sa s novou situáciou vysporiadať a robiť tie opatrenia. A myslím si, že to bude extrémne náročné. No, ja sa bojím toho, že bankový odvod, zvyšovanie odvodu regulovaných subjektov, akokoľvek výpalné veľký firiem, že to nás bude čakať, pretože nie sme, nikto nebude mať odvahu siahnuť do tých základných veľkých daní. Keď sa vystrieľajú tieto jednoduché nástroje, tak až potom sa začne ako uvažovať, že čo ďalej, ako sa k tomu postavíme a ktoré dane sa budú zvyšovať. A bude to asi dosť závisí od toho, kto bude v parlamente, že či nám k 25% sadzbe dane z príjmu fyzických osôb pribudne aj nejaká 30%. To riziko tam reálne vnímam. A rovnako
spotrebné dane bude snaha ako maximalizovať a nejak ďalej zvýšiť, ale ako vysporiadať sa, pretože 4,5% štrukturálny deficit je 5 miliard eur. To, čo som ja teraz vymenoval, tak to je miliarda. A ešte bude ďalších 3,5 miliardy. Bude to obrovský problém a pre nás ďalšia škola. Ja by som vám chcel poďakovať za pozornosť a poďakovať za skvelé otázky. Knižka. Jaj. Hej. Pán riaditeľ Inštitútu INES mi teraz uložil, aby sme mohli dať do popisku dôležitú otázku. Ktorú knihu by si našim účastníkom odporučil z tých, ktoré si napísali prečítal? To je ťažká otázka, keďže politici ma zamestnávajú relatívne dosť, tak na knihy úplne nemám v poslednej dobe čas. Ani neviem odporúčiť. Podľa mňa treba si prečítať aspoň zhrnutia našich správ. Alebo tak sa spýtam, keď ti pristane na stole návrh a la 500 eur na voľby, čo si pustíš za muziku? Ja si pustím instrumentálky, to znamená, že nechcem počuť hovorové slovo, pretože toho stlačoviek mám dosť. Aha. Dobre. Vás by som chcel odporučiť za prvé na stránky INES, Cena štátu, kde sa venujeme verejným financiám. Privítame vás veľmi radi zase o mesiac alebo tak nejak na ďalších ekonomických rečiach. Pripravujeme aj konferencie, ktoré sa uskutočnia v máji a jedna v apríli, takže o tom vám dáme vedieť. A aby som nezabudol, svoje ekonomické znalosti, a nie len z verejných financií, ale vôbec z ekonomie, si môžete otestovať v EconQuize. Keď si dáte do vyhľadávača EconQuize, tak môžete absolvovať 20 otázkový test a zapojiť sa do súťaže. Máme zaujímavé elektrické ceny, budeme vyberať z najlepších, najúspešnejších účastníkov toho kvízu. Tá súťaž trvá dokedy? 10. marca. Vážení, máte 9 dní. Máte 2 pokusy maximálne, aby ste sa zapojili do súťaže, ale za 9 dní môžete sa tam dostať a uvidíme sa potom v INESE pri odovzdávaní cien. Tak ešte raz vám ďakujem a dúfam, že v diskusiách budete pokračovať pri pive aj naďalej. Pekný večer. Pekný večer.